hora nehy. Takže je to pfik. Je to pfik. Slovenský cúvač. Je to vaše, ale nie je to vaše. Má to niečo spoločné s autami? Má. Tak ho máme, niečo? No jasné. Zdenka uhádne, vy si gratulujete. To je to herečka? Je. Teraz v ktorom seriáli? Je to seriál Nemocnica? Je to táto Ica. Hej. Dobre. My sa poznáme s našou zácnou hostkou? Áno, tak trošku. Vie kto si, junior. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.